Jeden kyjevský taxikár núti svojich pasažierov, aby si predtým, než si sadnú do jeho auta, očistili ruky dezinfekčným prostriedkom, na topánky navliekli hygienické prezúky a na tvár si dali ochrannú masku. Pasažierov, ktorí to neurobia, neodvezie. Taxikár núdzov netrpí, to je zaujímavé, lebo má napriek tomu početnú klientelu, jeho služby využívajú ľudia, čo sa chcú odviezť v zdravotne nezávadnom taxíku. Ešte by si mali nechať aj vybrať mandle. Pri takej čistotnosti môže taký taxikár aj o život prísť, lebo najmä keď má klient na tvári ochranu masku a v ruke revolver, to sa tiež má. To je známy človek, banky, on je do taxíku. On je aj na Facebooku, volá sa Kiril Ševčenko a je to bývalý šofér Michaela Jacksona. Raz som dostal do rúk, sa mi dostala do rúk kniha spomienok jedného newyorského taxikára, ktorý mal, pracoval na dvoch zároveň, mal dve, jak sa to povie, čo, na celý úväzok máte prácu. Bol taxikár a bol alkoholik. Plumba. A jeho dva úvesky. Presne, no? Na úvesky. A jeho kniha začínala nádhernou vetou, ktorú som si zapamätal. Mám rád tých chytrákov, ktorí si ešte ani poriadne nesadnú do môjho taxíka a už poučujú, že v taxíku sa piť nemá. Oni majú povedať, kde chcú ísť. Čo ja robím, do toho ich nič nie. To si mi teraz pripomenul, Maroško, taxikára. Ja ich inak milujem. Oni sú úžasná kategória, lebo keď sme niekde na dovolenke, tak neexistuje, aby sa nám niečo s taxikárom neprihodilo. A toto, čo si to mi pripomenulo na Bali, sme sa jedného dňa rozhodli, že skúsime nejakú inú pláž ako hotelovú, tak sme si zavolali taxík, povedali sme taxikárovi názov tej pláže, on povedal jasne, zasmiala sa, nasadli sme a o 2 sekundy sa začal pýtať, kadiaľ sa tam ide. No. A ja hovorím, no ja neviem, však by sme vám povedali, a on taký, no tak ale doprava teraz, alebo doľava sa, right, left, nervózny bol jak čert a po pár kilometroch tresol do hlantu, zastavil, vysadil nás a povedal, keď neviete, kam chcete ísť, tak chcete na hoteli. A vysadil nás auta normálne na Bali. A druhý úžasný bol, keď sme sa vracali z Los Angeles od tety, tak nás viezol na letisko taxikár, ktorý bol Rus. A mne to dobre padlo, lebo ja neviem teda po anglicky dobre a po rusky celkom slušne, tak sme sa začali rozprávať, on bol hrozne šťastný, že si má s kým po rusky a začal nám spievať celou to cestou ruské pesničky, častučky, všetko možné, ale považoval túto cestu, že treba ju teda dôstojne ukončiť, tak keď nám už vyložil z auta kufre na letisku, tak povedal, že nám zaspieva aj ruskú hymnu, ale že musíme stať v pozore. Prisahám. Taxikári, že tam, ktorý niekto nemal kameru, a to sme my stáli pri tom aute. A ju znerušili. No, preto ste museli stať v pozore, aby ste neušli bez platenia. Ale keď je reč o taxikárovi, ja musím jedného spomenúť. No, taxikári sú úžasní. Mňa zo zubnej pohotovosti v noci viezol jeden taxikár a prišerne ma bola zub, tam mi vôbec nepomohli. A on sa nado mnou zľutoval a hovoril, že on pestuje jogu a tak, a že mi poradí, aby som si rozprávala neustále. Nič ma nebolí, lebo že to je všetko psychika a že keď samu seba presvedčím, že ma nebude boliť. Prišla som domov, môj muž už spal a chodila som po byte, zub ma prišerne bolel a vrazil. Nič ma nebolí. A môj muž mi hovoril, ktorý ti, keď ťa nič nebolí, tak si lám.